Zmena v ošetrovnom od 1. júla 2026. Od 1. júla 2026 prichádza úprava pri dávke na ošetrovné, ďalej len OČR, ktorá má za cieľ vniesť viac spravodlivosti a hlavne lepšie reflektovať na potreby moderných rodín. Nižšie uvádzame prehľad najdôležitejších zmien, o ktorých by ste mali vedieť. Čo sa vlastne mení? Doterajší systém bol niekedy až príliš prísny v tom, kto a za akých podmienok môže ostať doma s chorým príbuzným. Od júla 2026 sa pravidlá uvoľňujú, a to v dvoch hlavných smeroch. Po prvé, rozširuje sa okruh blízkych osôb. Doteraz platila to, že nárok na OČR bol často viazaný na spoločnú domácnosť alebo priamu líniu, rodič, dieťa. Ponovom sa definícia rozširuje. Nárok na dávku budete mať aj pri starostlivosti o širší okruh príbuzných, napríklad svokrovci či súrodenci, aj keď s vami nežijú v jednej domácnosti, pokiaľ ich zdravotný stav vyžaduje krátkodobú domácu starostlivosť. Po druhé, flexibilnejšie čerpanie pri dlhodobej OČR. Ak ide o vážne stavy, ktoré si vyžadujú dlhodobé ošetrovanie, takývaná dlhodobá OČR, systém bude umožňovať striedanie opatrovateľov s menšou administratívnou záťažou. Príkladom z praxe je starostlivosť o starého rodiča, keď sa stará dcéra a následne ju potrebuje vystriedať syn. Proces prechodu dávky z jedného poistenca na druhého bude oveľa plynulejší, a to aj vďaka tomu, že OČR by mali byť už elektronické. Koľko peňazí dostanete? Princíp výpočtu zostáva zachovaný. Ošetrovné sa počíta ako 55% z vášho denného vymeriavacieho základu, zjednodušene z vašej hrubej mzdy. Keďže ide o nemocenskú dávku, táto suma sa nezdaňuje a neplatia sa z nej ani odvody. V čistom vyjadrení sa tak dávka približuje k cca 70% vašej čistej mzdy. Tento článok slúži len na informačné účely. Pri konkrétnych prípadoch vždy odporúčame konzultáciu s vaším mzdovým účtovníkom alebo priamo v sociálnej poisťovni, keďže každý prípad môže mať svoje špecifiká.